Napojíme vás teraz na monitor a budeme starostlivo sledovať odozvy dieťatka, dobre? Inak vy ste jedna z mála rodičiek, ktorej epidural zastavil kontrakcie. Nevadí. Dáme vám vyvolávačku, dobre? To znamená oxytocín. A to je bezpečné? Určite áno, určite. Ale v prípade, ak by nezaúčinkoval podľa predstav, tak budeme musieť zvážiť aj možnosť sekcie. Nie, to v žiadnom prípade. Môj muž by mal potom reči, že nie som dosť statočná, aby som to zvládla sama. Toto nie. No dobre, to sú reči, ale fakty sú fakty. A my všetci sa tu budeme snažiť, aby sa váš synček narodil zdravý, dobre? A dovolali ste sa mu už? Nie, on takto dlho ešte nebol nikdy vypnutý. Muselo sa mu niečo stať. Na to teraz nemyslíte, dobre? Sústreďte sa teraz na svojho synčeka, dobre? Dobre. Pokoj. Čo keď s ňou teraz spí? Čo keď s ňou spí, keď ja rodím? Bože, to mám za to, že som ho oklamala. Ja som mu vravela, že beriem tabletky, ale nebola to pravda. On mi 5 rokov sľuboval, že od nej odíde, ale on to nechcel spraviť. On nás nechce. Samozrejme, že vás chce. To si vôbec nepripúšťate. Chce vás a príde, dobre? Dobre? Ja nechcem rodiť sama. Nebudete sama. My sme tu s vami, my sme tu. Dobre? Dobre. A on je tu, hlavne je tu on. Pustrete sa teraz na neho. Dobre? A dýchajte.